Vydáme sa na Bradlo, z Bradla prejdeme na Kňaží stôl, potom sa dostaneme do Trebichavského sedla a stadiaľ cez Vysokú sa vrátime späť do Podružia. Na samom vrchole môžeme nájsť pekný výhľad do okolitej prírody. Teraz je dosť spárno, ten výhľad nie je až taký pekný, ale keď je pekné počasie, tak to stojí za to. Od Kňažieho stola sme išli modrou značkou, ktorá pokračuje až do Uhrovca. My sme však odbočili na kopec Bradlo s nadmorskou výškou 561 metrov. Je to taký dominantný kopec tohto pohoria, takého bradlového typu, s veľmi peknou skalnou stenou. Z Bradla sme sa posunuli po zelenej značke na Vysokú, ktorá je 510 metrov nad morom. Je tu nádherný výhľad, vidieť mesto Banovce, prehradu Dubničku, Podlužany a vidieť aj okolité kopce, čo sme videli aj z Bradla alebo z Kňažieho stola.